ste v poriadku? Je mi zle. Poďte, poďte. Pán Zemko, vieme, aké je to pre vás ťažké, ale skúste nám prosím pomôcť. Nemali ste s Luciou nejaké problémy, alebo... Mali sme doma dve malé deti. Stále skákali. Ako kengúry. Viete, čo bolo najhoršie? Keď zmizla, všetko stichlo. Už nikdy som ich nevidel skákať. Je šanca, že zistíte, kto jej to urobil. Po takom čase. Chodila si Lucia často zaplávať do nádrže? Nevedela plávať. A z vody mala strach. Keď sme ho našli, mala na sebe plavky. Napadajú vás prečo? Opaľovala sa v nich na záhrade. Ako zomrela? Úderom do hlavy. Kvôli čomu? Bola znásilnená. Pán Zemko, verte mi, chceme nájsť toho, čo jej to urobil. Ale po takej dlhej dobe sa nemôžeme spoliehať na priame stopy. Potrebujeme svedectvá. Takže skúsi si spomenúť na čokoľvek. Napadá vás niekto, kto by ju bol schopný uniesť? Bolo to pred 5 rokmi. Doteraz ničomu nerozumiem. Vraj jej robil návrhy šéf. Viete o tom niečo? Dokonca sa jej vyhrážal, že ju prepustí. A ona tam napriek tomu stále pracovala? Mala napísanú výpoveď, len ju nestihla poslať. Urobil to on? Lebo chcela odísť? To nevieme. Ale preveríme to.